Tiež ste sa už zamýšľali, ako to v hoteloch robia, že sú ich sprchové zásteny, umývadla, batérie stále krásne lesklé a čisté? Profesionáli, ktorí v nich robia údržbu, majú svoje tajomstvá. A my sme v Izokore toto know-how zbalili do praktického profesionálneho balíka na údržbu kúpeľní. Aktívna pena Izokor Bath Cleaner je vyrobená zo špičkových zastúdena lisovaných olejov. Aj malé množstvo si hravo poradí s masnotou, usadeninami od zubnej pasty alebo mydla, znečistenou toaletou, rôznymi pachmi, mikrobiologickým znečistením. Navyše je to produkt vegánsky, dermatologicky testovaný a zdravotne nezávadný. Profesionálne a hygienicky s ním očistíte celú kúpeľňu od podlahy až po strop. Stačí streknúť na povrch, nechať chvíľu pôsobiť a zotrieť útierkou. Väčšinou netreba ani oplachovať vodou. Vymente priehršť produktov za jediné profesionálne riešenie. Uľahčite si život a ušetrite aj rozpočet. Rokmi zanesenú škárovačku a aj ten najodolnejší vodný kameň za okamih zvládne jednotka v profilige Izokor LMD Scaling. Bez milosti takmer okamžite eliminuje aj tie najstaršie usadeniny vodného kameňa v sprche či na batériách. Do niekoľkých sekúnd dokonale oživí škárovačku medzi dlažicami. Stačí streknúť, nechať pôsobiť pár sekúnd a opláchnúť alebo zotrieť utierkou. Na batérie, sprchovú zástenu, umývadlo, ale aj na obklady či škárovačku stačí jediný profík. Už ste vyskúšali všetky rady a domáce recepty na čistenie škárovačky a odstránenie vodného kameňa v kúpeľni a stále nič? Tak siahnite po tom, čo používajú profesionáli. Izokor LMD Scaling. Ku ozajstným tajomstvám profesionálov sa dostávame s Izokor Polisherom. Tento génius urobí z obyčajnej sprchovej zásteny alebo umývadla nádherne lesklý samočistiaci prvok modernej kúpeľne. Diamantová ochrana Izokor Polisher vydrží na sprchovej zástene až 7 rokov. Jedenkrát použijete a celé roky si užívate jednoduché čistenie a krásny lesk povrchov ako z katalógu. Stačí streknúť na umývadlo, sprchovú zástenu, batérie, zrkadlo alebo lesklé obkladačky a hneď zaleštiť utierkou. Profíci v tom majú jasno. Použite impregnáciu na lesklé povrchy Izokor Polisher dnes a čistenie kúpeľne bude pre vás hračkou celé roky. Dlažba v kúpeľni býva zvyčajne protišmiková, zdrsnená. Aj preto sa z nej znečistenie oveľa horšie odstraňuje a vodný kameň sa na ňu naopak pevnejšie naviaže. Ale to iba do chvíle, kým ju ošetríte profesionálnou nanoochranou Izokor Eco Profi. Jednoducho ju streknete na suchú dlažbu, rozotriete a necháte uschnúť. Je taká silná, že po jedinom nanesení sa bude dlažba jednoduchšie čistiť ďalších 5 rokov. Vodný kameň a iné nečistoty sa na ňu nedokážu pevne chytiť a vy ich zotriete len taký fukot. Takto zaimpregnovaná dlažba sa oveľa ľahšie čistí. Siahnite po riešení, ktoré používajú profesionáli a ušetrite si robotu. Pre diamantový lesk a hygienickú čistotu bez námahy vám úplne stačia tieto 4 riešenia z bathroom setu.